Poslal som ti správu, priebeh sa ti zobrazil v správe, ty si to dokonca zverejnil a v tých správach vidno, že Milan Mazurek ťa označil v príbehu a ty si to videl. Pretože v čase, keď ty si mi ho poslal, ja som bol v Rakúsku na fóre Alpbach. Takže ty si bol na fóre Alpbach. Tak to akože úplne mení situáciu potom, Marek. Neuvedomil som si, že človek vašej dôležitosti sa pohybuje po prestížnych fórach v Alpách. Na fóre to by si pozeral príbehy, by mohol byť na fóre v a popíjal tam čerstvé mlieko, práve vydojené z alpskej kravy. Každý vie, že pri vstupe do Rakúska na colnici odovzdáš telefón, prerušíš kontakt so všetkými tými žebrákmi tu na Slovensku, pretože ideš na miesto tak prestížne, že by to bolo pod tvoju úroveň. Vidieť aj z mojich videí, ktoré som v tom čase zverejňoval, že sa nenachádzam na Slovensku. A Instagram nemám v telefóne nainštalovaný. Počúvaj ma, ty škriatok prolhaný. Počuješ ma, ty nemôžeš byť takto sprostý, ty sa na to musíš len hrať. Teda nechcem ťa podceňovať, možno si takto sprostý. Ty mi chceš tvrdiť, ty internetové decko, že ty si za 24 hodín nebol na telefóne. Skrz Instagramový príbeh, v ktorom ťa označil, ktorý ti nepochybne poslalo 800 ľudí, a to nepreháňam, ktorí si tvoji kamaráti a blízky nahrali, si to screen rekordovali a posielali ti a písali ti, že mne žiadna výzva neprišla. Miňo ťa vyzval, Mazurek ťa vyzval, pozri si jeho storku. Tak mi prepáčte, vaša urodzenosť, vaša excelencia, že som vás obvinil z klamstva. Ja som si myslel, že ste boli na Slovensku, ako my ostatní žebráci, ktorým sa ani nesníva o tom, že by niekedy navštívili Fórum Alpbach.